Dnes si pôjdeme zacvičiť. Nezacvičíme, dnes varíme. Dnes si pôjdeme pripraviť moje zajtrajšie raňajky a dúfam, že to budú aj tvoje. Tak, poďme na to. Takže najprv si zoberieme nejakú sklenenú misku, môžete obdĺžnikovú a môžete tu ten okrúhly tvar a nakrájame jedno jablko. Ja som mala také väčšie, tak toto dáme pekne sem do nádoby, šupneme jedno vajíčko, ďalej pridáme 30 g ovsených vločiek a jednu odmerku proteínu, to je 30 g. Ja mám bourbon vanila a mám od Bajetek, bez reklamy. Píšem do príspevku, dole čítajte, že odkiaľ mám proteín, tak mám odtiaľ. Tak. Kúpila som v Lidli takýto jogurt proteínový, má to na 100 gramov, 11 gramov bielkovín, o niečo viac ako ostatné biele klasické jogurty. Takže dáme sem 60 gramov, 60 ml mlieka. Samozrejme, aj to ste minule ohubovali, že som vážila na váhe mlieko, ako sa to dá. Takže som zobrala takúto nádobu. Dúfam, že už je všetko v poriadku. Dobre. No, teraz zoberieme jednu čajovú lyžičku. Neolížem. To nie je ešte také dobré. Jednu čajovú lyžičku kypriaceho prášku. Šupnem tam trošku čakakového sirupu. Hop. Dám tam škoricu. Trošku viac škorice, lebo my máme radi škoricu, hlavne keď je to všade zas. Všetko spolu teraz miešame. Na to som strašne zvedavá, lebo mne sa podarilo toľko jablka sem dať, že neviem, ako sa tu peče, ale nechajme sa prekvapiť. Dobre, olížeme lyžičku. A pri 150 stupňoch pečieme približne 30 minút, ale odsledujeme si čas, informujem vás. Ja to bachnem asi do teplozdušnej fritézy. Takže 150 stupňov a 30 minút, ale po 20 minútach to radšej odsledujem, lebo teplozdušná fritéza je predsa len šikovnejšia záležitosť. Tak, uvidíme. Takže po 20 minútach som vytiahla z teplozdušnej fritézy, ale keď pečete v rúre, tak určite dlhšie to nechajte. Hlavne si to osledujte, ideme ochutnať. Takže, milí moji, takto máme 430 kalórií a 39 gramov bielkovín. Ja navrch dám ešte trošku tohto jogurtu. Posypeme ešte troškou škorice. Škorice nikdy nie je dosť. Mňam. Pozrite. Ešte vidíte, ako z toho dymí. Milujem. Toto je jedlo s veľkým J. Mňam. Nechajte sa všadnúť. Brutál. Spravte si to aj vy. Vidíme sa na budúce. Čaute.